Začínania povodňovej vlny, ktorá sa v pondelok 20. júla prehnala okresmi východného Slovenska. Všetci, ktorí sme na vlastné oči videli jej následky, sme si zmenili predstavu o poslednom súde. Вода и хижа, дето взяли два хижа, взяли, не могли забивать. А при мне син и дети двое, а шперо дети до воды. Synovi jednému žena, 3 deti. Druhému synovi 3 deti a aj žena. Nie žena, aj dzivka, aj chyže počti všetko. Keď prišla tá pohroma, tak myslíme, že štát alebo sociálny prípad, alebo úrad, alebo nejaký sponzor, že nám urobia aspoň tie bunky, že aby mali kde ľudia, tie, čo prišli o byty, že aby mali kde bývať. $1,5 milióna najmenej. Jeden ten to všetko. Nikto teraz nič nikto nezrobil, ani nám Kristiani, nikto raz nič. Nikto nezrobil, že prídu kúkať každý a ide kreč a nikto len každý nepomôže. Až na skratku ratovania a tu tam vôbec nič, nikto neprišiel na nič. Môžu vo spodku sme mali kávu doma, my včera všetko museli vyprátať sami. A tu som pošol po tej šlivke a tu som však držal do tej šlivky. A manželka kde bola? Ona tam to nestala. Voda ju teda zobrala? Jo, tam voda zobrala snáď. A našli ju? Nie, zatiaľ nie. Ideme ďalej. To jednak, jak vy sebe myslíte, robte sebe, jak robiť, keď bahno tam je všetko cesta zonačná, nemáš nejaký prístup, ani môžik, ani fúrik, ani lopatu nemáš, no jak ty môžeš robiť? To dobre šotovi zažiť. A ja čo ti mám zrobiť teraz? Nie o to, je to na to mechanizmu, zavolám ho, zajcím, všetko hotovo. My išli chyže práve. Môžete ich križe, že ona nič. A tam dolu pri bytovke, jak my na 425, to ten rybník všetko zamiete. A sami robíme. Čekáme na mechanizáciu sami. Kto také špiny spať? Pozrite sa semka, jak spíme.
Vôbec sa o nás nestarajú, vôbec. Krávy lepší spia, máme lepší kráv. Stali ako tu. My. Krávy lepší, a my tu. Nikto nerobí, nebudú. Keď tu stoli podporita sú všetky kolo obchodu. Všetky nakupujú a sedia. No. A tam na poštu sa nedá prejsť. A prečo nie tu tam odhádzať tie stromy, toto? Opýta boli všetké a tak ich potopilo. Pobrala ich voda. Ja nehovorím, že takým, ale aj robiť dneška musia. Keby idem na tých technických službách robiť, že bude to tie prikopy upravené. Aj tak by bolo. Neviem, že dávajú peniaze za to vlastne. Mne nedá to peniaze, nikto, ani halia. Ja mám 3200 korún dôchodok a 39 roky mám vyrobené, pretože sme robili roboty, ktoré platili 800 korún, 500 korún. Vtedy ja to robím. Ešte ponúknuť pomoc. My sme im pomohli, nakúpili sme im tovar, jídlo, pití, dali sme šatstvo, boty, čo bolo možné. Viete to aj vyčísliť, ako pomoc, alebo sa to nedá? Dá, minimálne 50 000. גם לזרדה שוקר בו יודע שוקר בו ידעי פצ'ה Všetko, ne? No chceme pravidelne každý deň tu poslať auto s klebikom. Začnú dole po Svini a rozvoz až po Peklany. Ťažko niečo hovoriť, keď tu veľké nešťastie a tých ľudí postihlo, tak nedá sa to ničím ani nahradiť. Jednoducho je to pohroma.